Mne už je blbé sa vyhovárať, že není čas na to točiť videá. Ono ten čas by aj bol, ale moja hlava funguje strašne divne. Ja už som mal natočené aj CS-ko, mal som natočený Minecraft, dokonca som mal natočený aj Rocket League. Moja hlava funguje na takom princípe, že mne keď sa niečo nepáči, tak ja to von nedám. Strihal som takto CS-ko, strihal som takto Fortnite, strihal som takto Minecraft, dokonca aj Rocket League. Pri každom jednom videu nastala niekde možno v polke videa situácia, kde som si povedal, že toto sa mi konkrétne nepáči. Tento úsek videa sa mi nepáči. Keby som ho vystrihol, tak to video by potom nedávalo od toho bodu do konca by to video potom nedávalo zmysel. Tých prvých 6 minút bolo úžasných, perfektných, mne sa to strašne páčilo, každé jedno z týchto videí, ktoré som natočil, lenže od toho bodu ku koncu to video proste pre mňa nedávalo zmysel, preto som ako keby sekol, prestal to strihať, vymazal to a už som to video v živote nevidel. Tak toto mávam strašne často. Ja keď proste vidím, že to video by malo nejaký potenciál byť úspešné, byť zábavné, nechcem úplne povedať, že náučné, lebo ja by som koho mohol učiť, ale moja hlava ma proste nepustí v takýchto situáciách a ja sa proti tomu snažím bojovať. Nakúpil som si techniku na to, aby som mohol točiť videá, snažím sa každým dňom zlepšovať v hrách, aby gameplaye, let's play a podobne dávali aspoň trošku význam a aspoň trošku dobre vyzerali. Lenže keď už sa dostanem k tomu, že idem točiť, tak moja hlava je proste úplne vypne a všetko, čo som si naplánoval, všetko, čo som mal nachystané, pripravené, tak proste ako keby normálne, že sa vyparí. Ja nechápem ale kvôli čomu. Povedzme si na rovinu, ja keď improvizujem, ja som vtipný, hej, tí čo hovoríte niečo iné, tak choďte do riti. Dobre, tak vám poviem na rovinu. Čiže niektoré tie videá boli vtipné, možno z jednej strany ten gameplay aj bol taký trošku, že dajme tomu, že pozerateľný, ale keď už som sa dostal k tomu editu, tak som tam nevedel spraviť to, čo som si vtedy v hlave predstavoval a povedal som si, že dobre, tak toto video vymažem, ďalej ho strihať nebudem. Nechápem kvôli čomu, lebo kebyže tam vymyslím možno niečo iné a pokúsim sa to spraviť možno nejako inak, podobne ako som chcel, ale nie presne ako som chcel, tak by to mohlo byť zaujímavé. Mám pár plánov od tohto videa, ktoré by som chcel zrealizovať. Už to budú nejaké série, nejaké hry a podobne. Budem musieť bojovať sám so sebou, čo sa týka tohto, nastaviť si nejaký režim, čo sa týka videí. A keď už sa k tomuto dostanem a budem mať nejaký ten zvyk, nastavím si nejakú pravidelnosť, nejako sa vlastne odosobním, čo sa týka toho, že nie vždy musí byť všetko podľa mojich predstav na to, aby to vyzeralo dobre. Pokiaľ sa mi toto podarí, tak už možno budem konečne aktívny a konečne budem pre vás robiť videá, pretože robiť videá to je to, čo ma naplňa. To je to, pričom sa dokážem trošku opustiť, byť sám sebou, možno vás občas zabaviť. Nechcem úplne povedať, že vás niečo naučiť, lebo neviem úplne, kde by som vás mohol niečo naučiť. Môžeme si zahrať na budúce spolu Balatro a tam vás naučím, ako sa tá hra hrať nemá. Ja som sa iba chcel s vami takto narýchlo porozprávať, aby ste vedeli, prečo tak často nevychádzajú videá. Ono tie videá by častejšie vychádzali. Musím sa nejakým spôsobom naučiť bojovať sám so sebou. A možno ani nie, že bojovať s týmto, to je... Lebo pokiaľ by som s tým bojoval, tak samozrejme to robiť nebudem, pretože nebudem robiť niečo na silu. Prestať od seba očakávať, že každé jedno video bude proste banger jak delo. Nie každý youtuber a nie každý tvorca, ktorý tvorí videá, tak každé video zostriha perfektne. Nie v každom videu má strašne veľa energie, nie každá hra musí dopadnúť dobre. Proste musím sa viac uvoľniť, byť sám sebou, robím to preto, lebo ma to baví. A či už tam budú nejaké čísla alebo nie, to je iba na vás. Takže pokiaľ ma nesleduješ, nezabudni ma sledovať, pretože do miliónu nám chýba ešte 999 977 odberov. Ak dobre rátam, takže nezabudni ma sledovať. Určite mi daj like, pokiaľ sa ti toto video páčilo, veľmi ma tým podporíš a budeš ma tým motivovať do budúcna. Napíš mi nejaký pekný komentár, pokiaľ si to dopozeral až sem, tak daj hashtag a za to daj srdiečko. Užívaj ešte večer, ja som Paťo a čau.